PZT, prosím ťa, úplne stačí. Čo sa môže také stať? Práve že havaríne je dôležité. No, potom na čo je PZT? Potom na čo je havaríne? Pozri, náhodou brácho, pôjdeš autom, na aute, narazíš do stromu, havarína poistenie to celé preplatí. S poistením Automat, v tom máte jasno. Vyskladáte si ho podľa seba s PZP aj havaríným na jednej zmluve.